Takže bolo odštartované aj pre Podlužany, časomiera nám beží chalani, Sanie veľmi pekne sadol koš, máme vodu v požiarnej striekačke, čas zhruba 11. 12. sekunda na rozdeľovači a počkáme si už iba na vodu a na terčoch máme pravý terč zastavený na hodnote 18,64 a Podlužany si zapisujú čas 20,72. Počkáme si samozrejme na verdikt rozhodcov, či už na základni. Tam je to v poriadku, pri terčoch je to takisto v poriadku, takže môžem skonštatovať, že Podlužany si polepšili, pretože v tomto druhom pokuse majú čas 20,72 a v prvom pokuse mali hodnotu 22,85. Takže ščítacia komisia vyberie určite do celkového hodnotenia tento druhý pokus, ktorým bolo v podstate polepšenie si oproti pokusu číslo 1. No a ja už som sa medzi tým presunul na základňu číslo 1 disciplíny požiarny útok, kde máme pred sebou pravdepodobne, ak nebude podaný protest, posledný požiarny útok. Takže, milé dámy, vážení páni, ctení hostia, pozývam vás, prídite si, alebo poďte si s nami pozrieť posledný požiarny útok týchto majstrovstiev Slovenska, ktorí nám predvedú dobrovoľní hasiči z dobrovoľného hasičského zboru Gabčíkovo so štartovým číslom 16, ktorí mali v prvom pokuse čas 21,41. Takže, pán štarter, nech sa páči, odštartujte posledný požiarny útok. A bolo odštartované, časomiera nám beží, Gabčíkovo si to rozbehlo Sanie, veľmi pekné sadlo, vodu máme v druhej savici, cez požiarnú striekačku, zhruba rozdeľovač 11. sekunda a už si iba počkáme na ten výsledný čas, kedy chalani nastriekajú z Gabčíkova potrebné množstvo vody, pravý terč, ľavý terč a veľmi krásny čas aj pre chalanov z Gabčíkova zapisujeme 19,54. Takže rozhodcovia signalizujú na terčoch, že je to krásny čas. Počkáme si už iba na poslednú zástavku, ktorá môže zamiešať niečo, ale vidíme, že Muco, musíme povedať, že Muco berie bielu zástavku a čas 19,54 zapisujeme pre chalanov z dobrovoľného hasičského zboru Gabčíkovo ako druhý pokus, ktorý aj vyberie naša ščítacia komisia.